Ahojte, vítam vás opäť pri mojom novom videu. Už dlhšie som si hovorila, že by som mohla natočiť nejaký sketch, alebo to je tá sketch. A minule mi tak napadlo, že často hovorím, keď sa mi stane nejaká otravná alebo iritujúca situácia, ten pocit keď a blablabla ďalej. Moje vyjadrovanie je úplne skvelé. No potom som zistila, že už zopár ľudí malo taký istý nápad predo mnou, takže zopár takýchto podobných videí nájdete aj u iných youtuberov. Avšak nie je to za účelom kopírovania, napadlo mi to z vlastnej hlavy, takže aby ste si nemysleli, že som to odkopírovala od niekoho. A je to síce kratšie video, no napriek tomu dúfam, že sa vám bude aspoň trocha páčiť a že sa možno v niektorých situáciách nájdete. Aspoň dúfam. To už je toľko hodín. No dobre, tak vstávam. Kam som dala ten mobil? Čo sa len tak vyparil? Skvelé, asi ho nenájdem. Konečne všetko dovysávané. Môžem zase odznova. Vážne? Čo to? Nefunguje to? Tak ho trochu natočím do boku, to bude fungovať. Tak asi nie. Vyfúkala by som si nos. Ale tie vreckovky sú strašne ďaleko. A to zvládnem. No, ešte kúsok. Ešte kúsok. Mám vás. Toľko nevypijem. Avšak preliem to do druhého pohára. Jups. Tak, kde ste kľúče? Dokeľu, kde sú? Čo som si ich zabudla? Skvelé. Teraz môžem tak 2 hodiny čakať, pokým niekto dojde. A to je teda celé video, ja dúfam, že ste sa aspoň v niektorých situáciách našli, ak áno, tak mi môžete napísať do komentára v ktorých a vidíme sa pri ďalšom videu.